Bicyklovanie a bezpečnosť by mali ísť nepochybne ruka v ruke. Aj preto by okrem bezpečnostných prvkov na bicykli nemal cyklista zabúdať na nosenie helmy. Čo však, ak by bola trošku viac technologická? Presne také sú tie z dielne spoločnosti Lival. Ich základným bezpečnostným prvkom sú LED diódy, podľa ktorých sa už z diaľky dá rozpoznať cyklista aj v tme. Prilba je tiež vybavená smerovými svetlami, ktoré by sa mali dokonca spúšťať automaticky podľa toho, do ktorej strany sa cyklista natočí. Zrejme je za tým trojosový pohybový senzor, ktorý sa výrobca snažil využiť naplno. V prípade pádu z bicykla totiž helma túto nešťastnú udalosť rozpozná a ak sa do niekoľkých sekúnd cyklista sám nepostaví, privolá pomoc. Nová generácia obsahuje dokonca senzor srdcového tepu, ktorý svoje merania získava priamo z čela cyklistu. Ani hudobné nástroje sa nevyhli digitálnej revolúcii. Začalo sa to s klavírom, ktorého digitálnu podobu reprezentujú rôzne klávesové syntetizátory. Pridali sa však aj ďalšie nástroje, ako sú digitálne bubny, gitara a dokonca aj husle. Tieto všetky štyri hudobné nástroje v digitálnej podobe sa snažili predviesť aj návštevníkom výstavy CE China. Samozrejme, s digitálnymi nástrojmi sa pre všetkých nadšencov otvárajú aj úplne nové možnosti v oblasti výuky. A práve v tomto smere sa vystavovatelia snažili digitálne nástroje spojiť s inteligentným softvérom, ktorý by mal s výukou ľuďom pomôcť. Medzi populárne zariadenia s bezdrôtovou technológiou Bluetooth patria aj slúchadlá do ucha. Problémy s nimi však mohli mať ľudia, ktorí nosili okuliare. Čínsky výrobca Shenzhen Xingzhenyu Technology sa to snažil vyriešiť po svojom a predstavil zopár modelov, ktoré sú určené aj na okuliare. Ešte zaujímavejšími sú však Bluetooth slúchadlá v podobe akejsi náušnice. Tá sa vďaka magnetu nosí priamo na zadnej strane smartfónu a v prípade potreby si ju používateľ, alebo ešte lepšie používateľka, vloží do ucha. Tým sa vyriešila nielen primárna potreba komunikácie, ale zároveň sa poteší aj ženské pokolenie, ktoré sa pri výbere Bluetooth slúchadiel rozhodne orientuje aj podľa dizajnu. Väčšina zariadení pre zobrazenie virtuálnej reality má väčšie rozmery a pripomínajú skôr zváračskú prilbu. Čínsky výrobca Lodlo sa preto rozhodol priniesť vlastné riešenie v podobe okuliarov V1, ktoré sa až nápadne podobajú bežným okuliarom. Vážia len 78 gramov a ich hrúbka je iba 16 mm. Okuliare sú bezdrôtovo prepojené s rozhraním D-Box, ktoré spolupracuje so všetkými zariadeniami vybavenými Bluetooth technológiou. Pomocou mikro-HDMI portu sa dá k D-Boxu pripojiť aj počítač alebo herná konzola. Aj keď išlo len o prvý ročník výstavy CE China, podujatie rozhodne prinieslo množstvo zaujímavých zariadení a technológií, ktoré naznačujú, akým smerom by sa mohla uberať budúcnosť spotrebnej elektroniky. Usporiadatelia preto veria, že ďalší ročník pritiahne ešte viac výrobcov, ktorí majú záujem predviesť návštevníkom v Číne svoje malé i veľké technologické zázraky. Ešte skôr ako o rok sa však naša redakcia dostane k niektorým už v septembri tohto roka, priamo na výstave IFA 2016 v nemeckom Berlíne.